Novej Bane, Žiaru nad Hronom, Zvolena, Handlovej, Bánoviec nad Bebravou, Prievidze, Tlmáč, Martina, Turčianskych Teplíc i Lučenca, teda okrem Žarnovice z ďalších 10 miest. To, čo vymenoval vedúci oddelenia kultúry, to sú všetko mestá a obce, odkiaľ sa tento rok zapojili súťažiaci do 4. ročníka súťaže Fotoleta 2014. Sme veľmi radi, že o túto súťaž je taký veľký záujem, o čom svedčí aj to, že do nej sa zapojilo teraz 55 súťažiacich s celkovým množstvom 185 súťažných fotografií, že súťažiaci neboli len z nášho mesta a najbližšieho okolia, ale z ďalších 10 miest a 15 obcí, v podstate z celého Slovenska. Takže to je to potešujúce. Takže chceli by sme v tomto pokračovať aj v budúcom roku. Obdobný názor mala aj tentoraz štvorčlenná porota. Úroveň z roka na rok stúpa. Keď porovnáme tie prvé ročníky, kde to bola ozaj amatérska fotografia a zúčastnilo sa iba pár súťažiacich, teraz tie fotografie naberajú na kvalite naozaj a môžem povedať, že už by sme mohli porovnať niektoré fotografie až s výkonom profesionálov. Súťaž aj tento rok bola rozdelená do troch kategórií. V kategórii od 6 do 15 rokov sa zapojilo 16 súťažiacich, ktorí spolu prihlásili 28 fotografií. V kategórii od 16 do 25 rokov sa prihlásilo 30 súťažiacich, ktorí prihlásili 77 fotografií. No a v najstaršej kategórii súťažilo 19 amatérov s rovnakým počtom prihlásených fotografií, teda 77. Pre porotu najkrajšou fotkou v tejto kategórii, teda v kategórii najstarších, sa stala fotka Williama Herku, ktorú nazval Nový život. Fotografujem veľmi dlhé obdobie, v podstate od 15 rokov. Potom som to chvíľu prerušil a znova teraz ako na dôchodku sa k tomu vraciam a fotím v podstate všetko, čo ma napadne, čo je pekné, čo niečo hovorí druhým ľuďom, čo vyžaruje určitú tému a čo vychováva ľudí k niečomu. V kategórii najmladších fotografických nadšencov do 15 rokov vyhrala fotka pod názvom Tatranské potoky, ktorej autorom je žiak základnej umeleckej školy v Novej Bani Daniel Melicher. Takže donesol som sem asi 5 súťažných fotografií. Vyhrala fotografia, kde bol odfotený vodopád Tatier. Osobne si myslím, že to mohlo byť preto, lebo fotky vody sú zaujímavé a veľmi rád fotím vodu. No a v kategórii od 16 do 25 rokov zvíťazila fotka, ktorá sa zároveň stala aj celkovou víťaznou fotkou tohto ročníka pod názvom V lese od mladej autorky Klaudii Klemanovej z Tlmáč. Fotím už nejaké 2 roky a prečo, lebo ma to baví a neviem, proste, pretože fotím rada. A všetko. Príroda a ešte objekty ako ľudí. Ak vás diela fotografických amatérov zaujali, všetkých 182 fotografií nájdete na stránke mesta Žarnovica alebo aj osobne priamo na výstave v opradnej sieni mesta Žarnovica denne od 10. do 17. vystavené až do 7. novembra.